Takže v tomto videu sa budeme baviť o tom, posediačky, že budem pracovať 16 alebo 20 hodín denne, povedzme, a určite sa výsledok dostaví. Je to mýtus, je to nezmysel, vysvetlím, prečo to tak nefunguje a vysvetlím aj, ako to uchopiť správnym spôsobom. Naopak určite nebude platiť ani to, že keď budem pracovať 4 hodiny denne, tak sa výsledok dostaví. Je tam určité, sú tam určité pravidlá, treba ich chápať, je to veľmi podstatná časť. Poďme sa na to pozrieť. Ahoj, moje meno je Marcel Kamon. Dneska tak trošičku posediačky. Bavíme sa o tom, akým spôsobom pracovať alebo ako si nastaviť možno aj svoj time management alebo svoj čas. Čo je podstatné? Prečo robím tieto videá? Sám som konzultant, som podnikateľ, podnikám viacej ako 19 rokov, konzultujem alebo konzultovali sme v podstate posledných 5 rokov relatívne veľké množstvo firiem. A teraz nehovorím, že som zjedol celú múdra sveta, ale v zásade mám nejaké informácie, ktoré ostatní ľudia nemajú a tí, ktorí uznajú za vhodné, že tieto informácie môžu byť pre nich prospešné, tak rád ich odovzdám a poďme sa pozrieť na to teda, že koľko má zmysel pracovať a ako to vlastne celé funguje. Takže pracovať 16 hodín denne, 12 hodín denne, 20 hodín denne. Elon Musk povedal, že ak je 8, hodín, 8 hodinový pracovný deň a vy budete pracovať v podstate dvojnásobok, ja neviem, 16 hodín povedzme, tak budete schopní stihnúť e, dvakrát toľko ako ostatní ľudia. Teoreticky áno, prakticky nie. E, verte tomu, že e, v skutočnosti ja teraz nejdem proti Elonovi Maskovi, ale on tam medzi rečou nepovedal tú záležitosť, že ešte je podstatné, že čo robíte. Že keby to podstatné nebolo, tak začnem 16 km alebo 16, denne, 16, hodín denne, dajme tomu, behať na bicykli alebo sa opalovať teoreticky, alebo, alebo robiť nejakú robotu kľudne, aby sme teda boli poctiví a ja budem kopať zemiaky. Nebudete mať z toho veľkú firmu a nebudete mať z toho ani Microsoft, ani Amazon, ani Teslu. Hej, proste budete mať mozole, budete mať 4 motyky vymenené a budete mať proste plné kyble zemiakov jednoducho je podstatné, čo robíte a sú v tom naozaj obrovské rozdiely. A práve o tom má byť dnešné video, že uvedomiť si alebo vyhodnotiť si aspoň nejakých pár základných vecí. Pretože ja to vidím okolo seba. Veľa ľudí pracuje doslova do písmena od rána do večera a sú tak akože veľmi hrdí na to, že pracujú veľa a očakávajú z toho veľké výsledkov. Ale fakt je taký, že tie výsledky sa v živote nemusia dostaviť. A to sa môžeme baviť o odpracovaných rokoch, ja neviem, troch, štyroch, 5, kľudne aj 15. Prečo? Lebo na konci dňa sú vždy aktivity, ktoré prinášajú tie výsledky rýchlo a prinášajú ich veľa a sú aktivity, ktoré vám neprinášajú žiadne výsledky alebo málo výsledkov alebo vám nezabezpečia naplnenie svojich vlastných cieľov. A to je veľmi kľúčová vec, pretože ak sa budeme baviť o Elonovi Maskovi konkrétne a budeme sa baviť o tom, že kde on tráví svoj čas, tak on netraví svoj čas napríklad v rámci toho dňa a trávi veľa času, on trávi 16 hodín denne v práci, verím tomu úplne komfortne, ale on to netraví na tom, že chodí po fabrike a pozerá sa, ako to funguje. On nerobí to, že programuje stránky, on nerobí to, že ja neviem, teraz vymyslím si, že, že je zavrtaný v marketingu. On sa venuje vývoju produktov. Hej, on tu povedal, 80% vývoj produktov, 20% nejaká exekutíva, alebo možno to chodenie po fabrike a sledovanie, že či optimálne beží procesy, zlepšovanie procesov. To znamená, že on je na produktoch zavesený. A to je rozhodne dôležitá vec, mať akože správny produkt, ale tých vecí je viacej. A ktoré sú to tie oblasti, ktoré musíte mať akože riadne pod kontrolou? Rozhodne je to marketing. Marketing znamená kričať do sveta, hovoriť v podstate ľuďom, uh, kto ste. Uh, marketing je o tom, aby sa ľudia boli schopní s vami spojiť vytvoriť nástroje, riešenia, spôsoby, ako ľudia sa dozvedia o vašej značke, o tom, kto ste, o tom, čo ste. Uh, je všeobecne známy fakt, že dobre známy človek vždy bude mať návrh nad človekom, ktorý má lep lepší alebo výborný produkt. Je dobre známy fakt, že človek, ktorý je známy, vždy bude mať návrh nad človekom, ktorý je dobre, dajme tomu, informačne podkutý a je veľmi ne dobrý odborník. A vždy bude mať návrh nielen nad odborníkom a nad dobrým produktom ale aj nad firmou, ktorá je veľmi pracovitá. Vždy bude mať návrh. Prečo? Lebo je známy. Lebo jednoducho ľudia ho poznajú. To je marketingová aktivita. Ďalšia aktivita je obchodná. Marketing a obchod sú dva rozdielne veci. Obchod je spôsob, akým uzavrieť ten biznis. To znamená, že keď vás ten človek spozná a uvidí, tak potom musíte nejakým spôsobom ho dotiahnuť k nejakému produktu a požiadať ho o to, aby ten produkt si kúpil. Ak toto nebudete mať na poriadku, tak sa potom pozrite, je veľké množstvo ľudí, ktorí sú známi, ale nemajú peniaze. Nemajú reálne peniaze, len kvôli tomu, lebo nevymysleli ako keby tu ten spôsob, ako uzavrieť ten daný biznis. To znamená, že oni majú obrovskú výhodu z pohľadu toho, že sú známi, ale majú aj nevýhodu, lebo nevedia, ako to dotiahnuť do konca. A to je niečo, čomu treba venovať čas. Rozhodne treba venovať čas aj samotnému produktu, kvalite produktu, vývoju produktu. A, a taktiež s najväčšou a to si môžete pozrieť, ak mi neveríte, Warren Buffett, Elon Musk, uh, môže to byť aj Bill Gates. Proste ktokoľvek, koho poznáte uh, a je veľký, tak to neurobil sám. Proste mal zamestnancov, mal štruktúru ľudí, mal uh, možno konzultantov, ľudí, ktorí v podstate jednoducho mu dávali know-how. Takže váš biznis je, je čo? ja teraz idem dávať úplný návod, lebo vy si to musíte sami preložiť do tej svojej reči, ale v skutočnosti si pozrite na to, že čo vám v skutočnosti prináša peniaze do firmy. Pretože podnikáme za účelom toho, aby sme dosahovali zisk, to je taká základná definícia, vy to poznáte. To znamená, že ak podnikám na základe dosahovania zisku, tak aby som mal vedieť nejaké také 4 body alebo 5 bodov, ktoré musím dosiahnuť v rámci dňa, a prinešie mi to zisk. To znamená, že my to voláme štatistiky. Musí mať zavedené nejaké základné štatistiky. A u mňa je štatistika rozhodne to, že koľko, koľkým ľuďom som volal alebo s koľkými ľuďmi som bol v komunikácii. U mňa je rozhodne štatistika, koľko máme podpísaných alebo odoslaných objednávok. U mňa je štatistika to, že koľko mám vyfakturované. U mňa je štatistika to, koľko peniaze prišlo na účet. A to sú veci, na ktorých keď strávite 16 hodín denne, verte tomu, že tých peniazí budete mať dosť a tá firma bude dosť veľká. Takže vy si musíte zadefinovať tieto oblasti a musíte mať jasné, čo má rásť. A keď to nebudete mať zadefinované, tak sa budete venovať počas dňa veciam, ktoré si vyberiete, ktoré nie sú možno tak podstatné. Možno to bude skrášľovanie kancelárie, možno to bude upravovanie webovské stránky, ktorá do určitej miery prospeje, ale ak na tom budete tráviť príliš veľké množstvo času, tak to fungovať zase nebude. To znamená, že vy si musíte vyslovene vyskladať tie aktivity na základe svojho vlastného pozorovania a zistenia, čo keď ste robili, vám prinieslo najväčší počet ako keby zákazok alebo Naj, najväčší rozvoj v rámci spoločnosti. A ja osobne tie veci, ktoré som teraz v rámci toho videa vymenoval, môžem len potvrdiť. Vždy je to marketing, obchodné aktivity a vývoj produktu alebo rozvoj v podstate nejakého nového riešenia sú vždy veci, ktoré mi najviac prinášali peniaze. A na tom, keď budete tráviť v podstate svoj, svoj čas, svoj deň alebo strategické plánovanie, ale nie je také plánovanie, kde si robím plán a potom ho nedodržiavam, ale plánovanie, kde reálne sa potom držím toho daného plánu a idem dopredu tak to sú veci, ktoré vás môžu posúvať dopredu a môžu vám spôsobovať rozmach. Logicky, keby ste tým veci menovali malý čas, to znamená, dajme tomu 6 alebo 8 hodín denne, to znamená, čo pravdepodobnosťou vás konkurencia predbehne. Takže áno, má zmysel robiť tie veci 16 hodín denne alebo 14 hodín denne. Ja osobne pracujem rozhodne viac, ako 12 hodín denne v priemere, ale spôsobuje mi to na konci dňa to, že raz do roka sa môžem... Niekde odpáliť aj s rodinou na mesiac alebo na dva mesiace a užiť si ten plnohodnotný čas s mojou rodinou. Popri tom vybavujem možno nejaké aktivity, ale rozhodne v menšom čase. To znamená, že niekde, keď ten čas nakumulujem, niekde si ho môžem vybrať v prípade, že som robil správne veci. Ale ak by som v tých 12 hodinách trávil čas nad nezmyslami, na najväčšou pravdepodobnosťou nebudeme mať na tú dovolenku, na tú letenku. v dnešnej dobe síce ďaleko nezalietame, ako len tak. má to nejaké svoje opatrenie, ale každopádne ten človek, ktorý správne investuje ten čas do správnych aktivít, bude mať úplne iné možnosti ako ten, ktorý s tým časom rozhadzuje a nevie čo skôr. Takže verím, že som vás trošičku usmernil v tejto danej téme. Je to podľa mňa veľmi, veľmi podstatná vec, lebo hovorím, že keby bolo jedno, čo robíme, tak technicky mi stačí prísť posadiť do kancelárie, tváriť sa, že robím celý deň a mal by som hodne veľa peniazí. Obávam sa, so, že to 90% podnikateľov robí a preto tie peniaze možno nemajú v takom, um, ako keby som povedal, meritku, ako čakajú a to len kvôli tomu, lebo neboli schopní identifikovať aktivity, ktoré uh, prinašajú zisk. To je celé. Držím palce, čau.